Ak cítite vo svojom tele alebo emočne nejakú nerovnováhu a chceli by ste vyladiť, vycentrovať, aby ste sa cítili vo svojom živote spokojnejšie a zároveň, ak máte náhodou problém so sebou alebo s niekým z okolia, chceli by ste to vyriešiť tak, aby ste cítili ten vzťah k sebe alebo k druhým o mnoho vrelejší, pokojnejší. Chceli by ste zároveň vyriešiť nejaké fyzické ťažkosti. Je to možné, pretože u nás v Pobytoch v tme, v hodnotení Okunštátu máme nový terapeutický prístroj, ktorý mi pomáha rozšíriť svoju terapeutickú činnosť, takže pracujem o mnoho viac holisticky, o mnoho viac cielene, o mnoho viac komplexnejšie. Takže využívam nielen poznatky z tradičnej čínskej medicíny, že na základe toho, ktorý živel máte v sebe v nerovnováhe, zacielime presne na orgán a ešte i zistíme, aké záťaže to ovplyvňuje. A zároveň môžeme zistiť i, čo emočne vám zaťažuje vaše telo, tak aby ste to mohli mať v rovnováhe. Zároveň môžeme zistiť i aké hormóny máte vychylené, pretože to je veľmi veľká súčasť našej pohody. Ako náhle máme hormóny v nerovnováhe, tak nám to ide na imunitu, ide nám to na emócie, ide nám to do fyzického tela. Cítime všeličo, len nepokoj. A vyrovnané hormóny pôsobia naozaj na celý systém, v podstate na celého človeka. Takže je možné i zistiť potenciálnu hormonálnu nerovnováhu a ukorigovať to. A na základe toho sa môžete cítiť o mnoho viac v kľude, o mnoho viac v miery, o mnoho viac v zene, takzvanom. Takže tento terapeutický prístup môžete skombinovať i so samotným pobytom v tme alebo bez. Môžete trebárs využiť túto možnosť tak, že potom si dáte trebárs pobyt v tme a vám to tam dojde, že krásne zregenerujete, upokojíte sa. Ale môžete i bez, môžete zregenerovať potom doma, že prídete čisto iba na túto metódu špeciálnu. Takže by bol záujem, tak sa mi ozvite, napíšte mi, eventuálne sa vás pýtajte, čo riešite v živote a či chcete s niečím pomôcť, či chcete niečo vyladiť. Pretože i zdánlivo, keď sa vám zdá, že je všetko v pohode, tak vaše telo vám môže prezradiť, že už niekde v nejakom orgáne, v nejakom vašom meridiáne energia neprúdi správne, že tam v podstate emócia, ktorá to tam narušuje, nejaká nespracovaná emócia. Napríklad môžem povedať, že v oblasti pečenie alebo jater môže byť napríklad nejaká úroveň nespokojnosti, hnevu, zúfalstva alebo neschopnosti jednať. A treba takéto emócie môžu už rozrušovať tú energiu a môžu už negatívne pôsobiť na vás a môžeme to odviesť, môžeme to pochopiť, môžeme to zharmonizovať tak, aby vás to neťahalo dole nejakým spôsobom. Zároveň je možnosť, ak náhodou vy alebo poznáte niekoho, kto sa snaží prestať fajčiť alebo mu to nejde, je možnosť i toto môžeme vyriešiť, pretože poznám nejakých ľudí, ktorí chcú ísť do tmy, ale boja sa, či to vydržia nefajčiť, ale zároveň by chceli fajčiť, tak chceli nefajčiť. Takže je možnosť poriešiť i toto. A ak máte otázky naozaj na hocičo, s čím teraz zapolíte, alebo cítite nejakú nerovnováhu, tak mi napíšte, alebo povedzte, že Natália, je možné vyriešiť toto a ja vám poviem, áno je, alebo nie je, alebo nemám kapacitu. Tak sa teším na správy a prípadne mi napíšte a môžeme sa objednať. Ďakujem.